Čo Gabi hovoríš, takáto forma nejakého stretnutia sa ti pozdáva? Myslíš si, že to je prínosné? Či je to pre vás prínosné? 100%, lebo zase teraz vidím, povedz, vieš, že... jak to fakt, že funguje. Lebo vieš, dovtedy je aj ťažko, že keď nebudeš presnačko a nevieš, že ideš vyslovene do hĺbky, tak ľahko aj niekomu tvrdiť, že to funguje takto a takto, ale potom budeš to úplne vidieť. Toto bola vízia, je vízia. To, čo Martin očakával, že chceme od vás spätnú väzbu, váš pohľad na to, jak robíme, to ešte stále mám pocit, že nám dlhujete, že by ste nám povedali, že toto robíte zle a toto robte toto lepšie a ináč to robte a začnite to robiť takto. Nie, ale pokiaľ to budete vyslovene takto robiť, aj s tým, čo ste odprezentovali, ako to chcete robiť, tak si myslím, že budete úplne jednotkou, pretože nikto to takto podľa mňa nerobí. Myslím si to. Takto sa teším. Teším sa z toho. A hlavne ja som sa najviac tešil na dnešný deň, lebo toto je podľa mňa najlepšie praktické, to vyskúšate. A každá jedna, aj to, že ja viem, že nie každý sme zdatní, a keď som robil ja ošetrenie prvýkrát, tak... Ivetka, však povedz. Som ja. Kým ťa vytriasla, že... Gabika sa Ty veľa poznú myslela. sa sa lebo to tam nejde. Latečko ešte jedno, čo tu bolo. Ale už neviem, že mi to už šlo, vieš. Ivi, toto je pre teba latte? Áno. Tak túto. Ale on to z nás nesie, on už nás pozná, on vie, že on ma vybije potom. A keď sme nám povedali, že by si potreboval viniečnú vodu. Ja ti ju nedaj na striekam na tvár, len rozdaj kavičku. Dobre, takže jedenkrát bez kokainu. Ja už na tom nefičím, ďakujem. Dobre, ani ja. A sem tam. Jeden som bol pre mňa. Ďakujem. Raz, ešte, niekde to položím. Ešte, no, tu máš. Čo s tú vodu? S vodičkou? Ja aj tu už pozriem. Teraz budete úplne, že krásne. Nechaj si to Denis len penetrovať do tváre. OK. A toto môžem? Nechaj.